No ale ja by som naozaj babi mala zavolať Mišovi, aby vedel, kam idem. Áno. No, matko, počúvaš ma? Ja som so Zuzkou a s babami a ona pre nás vymyslela výletík. No a pravdepodobne dneska neprídem domov. Možno zajtra. Pozajtra. Dávaj pozor na seba. Dobre, papa. A po toho one prehoď, aby po slovensky rozprávnych rozumieme, že čo ti nadáva. Ruka. Počkaj však. Kľud. Som zvedavá. Čo tam? Haló? Išla som so Zuzom na kavičku. A bola aj Dianka, aj Nikolka a proste vyskytol sa taký nápad, že proste môžeme ísť niekam na výlet. Čo? Oni chceli, ja som nechcela. Či si s tým v poriadku a či by si sa postaral o všetko, keby som tu dneska aj zajtra nebola? Neviem, či sa postaram o všetko, ale budem niekde v meste. No, že keď ideš na výlet, aj ja idem na výlet. No tak poď. Ale Kamilek, doma buď. Dobre, nara, čau. No pa. Čau. Ja skúsiš aj ty? Kde ja? Však on spí? Však on už sa zobudil, koľko je hodín na kus? Každý, kto pozná Reného osobne, vie, že René iba spí. Stanica je dočasne Pravím. On ešte spí. Fakt, ja nepoznám človeka, čo spí tak dlho. A kedysi aj ja som takto spávala s ním. My sme sa zobudili, že o 8 večer. Čo keby som točila len seba, to vtedy to by to vyjde. No, dobre, no, tak to len nie. Seba. Posledný krát, teraz keď to nedáme, tak už to točiť nebudem, dobre? Čaute, zdravím vás, s mojimi babami sme sa ocitli v limuzíne a ideme, ani nevieme kam. Takže sledujte môj profil a nechajte sa prekvapiť. Dobre, chuďte po mne. Zdochnem tu. Mňa teraz vlastne začala boleť. To preto, lebo ideme, vieš, už cítim Prímorsko. No jasne, Tuto. Prímorsko. Tuto pri tých kopcoch, strašne. Zuzkine nadprirodzené vlastnosti sa už ozývajú.